Zdravím vás, priatelia, som po dovolenke, oddychnutý, plný elánu a chutí tipovať. V Írsku sa nám naposledy zápas neodohral a keďže aj stavkovkami vrátila vklad, tak som tip Athlone Wexford nezapisoval do štatistík. Toto je tipérsky Goalcast a ja mám pre vás pripravený tip na zajtra, čiže stredu 19. júna. Vďaka tomu, že sa Fínsko nedostalo na majstrovstvá Európy, máme k dispozícii dobrú letnú ligu naviac. V zápase 12. kola si zmerajú sily 6. Haka Valkeakosky a 9. Inter Turku. Lepšiu aktuálnu formu má domáci tím Haka. FC Haka sa v ostatnom kole prezentoval pekným víťazstvom 0-1 na pôde lídra ligy KuB Skopje. Predtým dokázali vyhrať doma 2-0 nad IFK Marieham a tým pádom je tým povzbudený v dobrej psychickej pohode. V zápasoch Haka padá pomerne veľa gólov. V posledných 6 zápasoch padlo dovedna 21 gólov, z nich 10 strelila Haka. Signalizuje to však mierne nedostatky v obrane. Nehlásia žiadnych maródov ani zranených. Inter Turku nastupuje po domácej prehre 0-2, keď nestačili na 5. Ilves Tampere. Interu sa stále nedarí, aj keď iba nedávno dokázali vyhrať dvakrát v lige a aj v pohárovom stretnutí proti KTP, ktoré vyhrali 1-5. Faktom však zostáva, že v lige prehrali 6 z posledných 8 zápasov. Tiež majú rezervy v defenzíve. Hostia nastúpia v plnej sile. Od roku 2022 sa stretli tieto mužstva 6 krát, 3 zápasy vyhrala Haka, 1 Inter a 2 zápasy skončili nerozhodným výsledkom. Napadalo dovedna 19 gólov, čo činí priemer 3,17 gólu na zápas. 9 gólov strelila Haka, 10 krát skóroval Inter Turku. Týmy sa naposledy stretli pred necelými 3 týždňami a Inter vtedy dokázal doma vyhrať 3-1. Haka je doma tradične silná, vyhrali 3 domáce zápasy v šnúre, avšak Bookies ich na víťazstvo nefavorizujú. Inter dokáže skórovať vonku, inkasovali ale najviac gólov v lige. Namotivovaní odčiniť domácu prehru môžu dnes iba prekvapiť. Kurz na tip obaja dajú gól je nízko, iba okolo 1,55, čo indikuje nábeh na gólovo plodný zápas. A teda môj tip, viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,70. Pod 1,60 to nemá hodnotu. Na dnes sa lúčim, priatelia, želám pekné leto, hlavne si ho užite v plnom zdraví. Tipov veľa nie je, avšak keď nájdem niečo, čo sa oplatí podať, určite to pre vás sem nahrám. Čaute.